Dneska budeme hrať Manchester Derby. Hrám za City, mám radšej United, ale to je jedno. Proste ideme za City, už ideme a dúfam, že tu dáme. A čo to mi napísal? Dobre. To je jedno, čo tam je napísané. Ja to nebudem čítať, nie je to jedno. No, takže tuto máme krásny záber. Ja si myslím, že dneska vyhráme. No, teda United vyhrá, ale City dúfam, že nevyhrá, lebo toto je FC 24 a tuto je fakt nabombený tým City. No a už ideme hrať a máme loptu, City má loptu, no dá sa povedať, že my, lebo ja hrám za City. Takže máme prvú šancu a dúfam, že to dáme a prečo mi to je strela? Ja mám pokazené ovládanie, ja si to musím potom nastaviť, potom si to nastavím. Teraz ešte nemôžem, proste hrám a lebo United útočí a dúfam, že teraz nedajú gól, lebo my sa musíme snažiť a máme loptu, pohoda. Ideme do breaku a ja sa modlím, nech toto teraz dáme, lebo ak nie, no tak asi bude to v pytli. A ideme dopredu, strelám, gól! Dávam gól! To je dobré, takže vedieme 1-0. Takže United útočí a my sme to obranili, ale oni zase majú loptu. No nie, nemajú. Ja som slepý. Máme my. Takže, ale majú už. Tak ja sa bojím, že to dostaneme. Dobre, pohoda. Takže útočíme a tak neútočíme už. No, tak ja som práve stratil loptu, ale teraz sme dali fauly. Dobre. Takže hadzovali. No a strelajú, není z toho gól ešte, že. Takže si myslím, že pohoda. Ideme dopredu, tak neideme. Takže dali nám gól, ale to je jedno, lebo som rád, lebo som fanúšik Unitedu. Ale dal nám gól ten najlepší hráč sveta, Antony. Má 15 zlatých lopty. Tak je to najlepší hráč na svete. Antony. Ale teraz máme veľkú šancu a tak nemáme. Mali sme veľkú šancu, len my to musíme posrať. Ako vždy. Ale teraz nie, nič. Proste nič. Sme slabí. Nie. Nič proste. Ale máme loptu. Nahrávame. Nie, majú oni loptu. To je zle. A už máme my. Nahrávka. Strela. No. Tak strela a nič moc. Zranili sme Gouta. Antony leží na zemi. Áno. Bol to on? Som zdá, že áno. Chudák Antony. No, počkaj, nebol to asi Antony, tak ja som fakt. Nebol to Antony, ale bol to veľký random čavo a je tu Bruno Fernandes. Takže idú kopať môj obľúbený tým druhý, lebo môj prvý je Barca, Visca Barca. No a z toho máme loptu. United na zober a dáva gól. Neviem kto. Ukáž. Kto to je? Neviem. No bohužiaľ. Kedy sme stihli dať gól? OK, tak ideme na penalty, lebo sa už nič nestalo. A ideme na prvú penaltu a bez problémov dávame, ale bol by som rád, keby vyhra Manchester United a hádžeme sa doľava. Prečo mi to nehodilo? Prečo sa nič nestalo? Mne to iba išlo doľava. No tak streláme doľava hore. Čo? Jak? Teraz pôjdem doľava a nie doprava. Teraz pôjdem doprava. Jasné, dobre, pohoda. No, hodíme sa doprava. Či doľava. Doprava! Mal som sa doprava hodiť, ale mne to ani nehádza, že to je najlepšie. Dáme to dole.
skočí tak do prostredku, to chcel doľava. OK. Ale prečo mi to neskače? Veď som to dal doľava. No. Tak dúfam, že teraz to dám. Dobre, dal som to. A teraz, ak mi to neskočí, no tak ja neviem čo. Reálne mám už dobré nastavenie, už som si to proste nastavil a doľava. Prečo mi to neskače? Kámo, what the heck? Ľudia, napíšte mi do komentárov, ak sa mi nezrušia. Proste nechápem. Veď sa snažím ísť doľava a nič proste. Ale môj obľúbený klub vyhrá, takže ja som spokojný. Takže UI profesionál, ok. Tak toto bude koniec videa. Ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like a vidíme sa u ďalšieho videa. Cus!